Začať sa zbližovať s dieťaťom, ktoré je v puberte, je temer nemožné. Možno sú rodičia, ktorí to zvládli, ale myslím, že sú to absolútne výnimky. Ten vek puberty je pre to dieťa takéto medzištádium medzi detstvom a dospelosťou. Z nášho pohľadu je dieťaťom, a spoločnosť je tak usporiadaná, že je dieťaťom oveľa dlhšie, než je pre to dieťa prirodzené, kvôli dlhej príprave na zamestnanie a podobne. Dieťa sa cíti dospelým. To, po čom túži, je samostatnosť, rovesníci, možnosť rozhodovať sa. Čiže v tom čase sa skôr vzťahy k rodičom komplikujú. Je to úplne prirodzené. Je to štádium, ktorým každý musí nejakou formou prejsť a rodičia by mali byť na to pripravení. A to, že od toho absolútne dôverného, láskyplného a zo strany dieťaťa aj takého totálne dôverčivého vzťahu naraz sú kriticky posudzovaní a oveľa dôležitejší je názor rovesníkov. Na to sa rodičia musia byť pripravení a nereagovať na to podráždenie. V tom čase sa dá budovať len na tých dobrých vzťahoch, ktoré už boli vybudované. To znamená, že ak to dieťa, ak si vzájomne dieťa a rodič to vtedy dôverovali, rozprávali sa a rodičia radšej nie napomínaním, ale skôr tým, ako žijú, mu vštepovali nejaké základné zásady, tak je vysoká pravdepodobnosť, že toto obdobie prežijú v zdraví, myslím psychickom, bez nejakých vážnejších otrasov a že z toho sa vykluje potom z tej kukly puberťackej jeden taký dospelý človek, akého si možno aj tí rodičia približne želali mať.